napríklad. Čo je zaujímavé, že aj tá príubička je taká kožená. Keď si to pohľadkáte z boku, tak je to úplne taká nemožná. Také dlhé majú. Ale také dlhé majú. To je bez pocit. Mám trošku štek. List po tebe behami. Aj opatrenie. Ty treba správať s rešpektom, lebo je tu zvieratko, nie hračka. Toto je sfarbenie, volá sa, že karamel. Nie jedovatý. Ak by bol jedovatý, tak by som ti ho dorobne dal. Víte si predstaviť, že by mal odnosovať na to? Ani on si to nie ďalej od seba, keď ešte tak preložené, môže ak púta doraz. No a teraz sa tak odplazil preč. V Amerike s tými krídlami, on je taký rýchlejší. A tento tu zase žije na Madagaskare. Aj toho? Musíš rýchlo, rýchlo. Čo si pohľadkala, levíka? Volajú na vás, je tu kuky. A potom vám dajú barana do hlavy. A jak sa volá? Pozerať do očí, Alicka, alebo... Kosmáč trpasličí. Trpasličí? Prečo taký malinký? Kameleon, čo si mala na ruke? Uha! To je pílny chytil. Živý krokodil. Ten chodí. Aha. Čo je tam? Dalšík.